Mne sa komentár pod týmto príspevkom tak veľmi páčil, až som si povedal, že toto si zaslúži video odpoveď. Pretože pán, ktorý to komentuje, má úplnú pravdu. My pokiaľ fasádu, ktorá je znečistená plesňami, iba vyčistíme, tak odhalíme pory a mikroskopické trhliny, ktoré na tej fasáde vznikali celé roky. No a tieto pory a trhliny sú doslova lákadlom pre nové znečistenie, pre nové plesne. Čo teraz? Tak budeme tú fasádu čo 2, čo 3 roky čistiť? No nebudeme. Práve na to máme Isokor SV Eco. To je nanometrická impregnácia, ktorá ochráni fasádu, v podstate zacelí tieto pory, vytvorí hydrofóbnu vrstvu a chráni fasádu. Celé roky ju chráni. My SV Eco máme už takmer 15 rokov a stále ho zlepšujeme. Stavby, ktoré sme robili pred 13 až 15 rokmi, sú dodnes čisté, pretože keď je fasáda hydrofobizovaná, ostáva suchá. To, čo je suché, tam pleseň nerastie, tým pádom to ostáva zdravé a čisté.